Je pondelok 21. augusta. Vitajte pri sledovaní správ v slovenskom jazyku. Príslušníci ministerstva vnútra odboru boja proti korupcii v spolupráci s Bezpečnostnou informačnou agentúrou a daňovou políciou na príkaz vyššej prokuratúry v Belehrade zatkli 7 podozrivých z ukrátenia rozpočtu Srbska o viac ako 350 miliónov dinárov, a to prostredníctvom rôznych kriminálnych činov, ktorým sa venovali počas rokov 2020 až 2023. Podozriví zo spáchania trestných činov daňových podvodov, prania špinavých peňazí a ďalších. Existuje domnienka, že takto získané peniaze zločinecká skupina rôznymi spôsobmi integrovala do legálnych tokov. Prezident Aleksandar Vučić vyjadril spokojnosť s obsahom rozhovorov s početnými svetovými lídrami v Budapešti a vyjadril vďaku premiérovi Maďarska Viktorovi Orbánovi za pohostinnosť. Vučić absolvoval stretnutia s prezidentmi Turecka, Uzbekistanu, Azerbajdžanu a tiež s emirom Kataru Taminom bin Hamad Altaniom, ktorého návštevu Vučić čoskoro očakáva v Srbsku. Hovorilo sa o mnohých témach dôležitých pre Srbsko, čo otvorilo cestu pre nové investície a napredovanie. Vučić sa zúčastnil aj na oslave Dňa štátnosti Maďarska. Dnes prebiehali rokovania o určení minimálnej ceny práce na rok 2024, na ktorých sa zúčastnili zástupcovia viacerých ministerstiev vo vláde Srbska, odborov a zamestnávateľov. Išlo o prvé rokovanie o výške minimálnej mzdy na budúci rok. A pred rokovaním Zväz samostatných syndikátov Srbska uviedol, že táto organizácia trvá na tom, aby sa najprv zmenila minimálna mzda na aktuálny rok a len potom sa bude môcť diskutovať o minimálnej mzde na rok 2024. Od včerajška sa začalo s prihlasovaním tých, ktorí majú deti vo veku do 16 rokov a majú záujem o získanie jednorázovej pomoci od štátu vo výške 10 000 dinárov. Do dnešného dňa do 13. hodiny bolo prihlásených vyše 470 000 záujemcov. Prihlásiť sa dá veľmi jednoducho cez stránku idp.trezor.gov.rs, kde treba len zadať rodné číslo a číslo občianskeho preukazu žiadateľa, teda rodiča alebo zákonného zástupcu dieťaťa, a tiež názov banky, kde má žiadateľ účet. Nárok na získanie finančnej pomoci má každé dieťa, ktoré je občanom Srbska a narodilo sa od 21. novembra 2006 do dnes. Prihlasovanie bude otvorené do 20. septembra a peniaze budú na účty vyplatené od 25. septembra do 1. októbra. Aktuálne je aj prihlasovanie dôchodcov, ktorí majú záujem o tzv. Dôchodcovské karty alebo preukazy. Zatiaľ sa prihlásilo okolo 700 000 dôchodcov. Tento údaj zverejnil minister financií Siniša Mali a zdôraznil, že penzisti budú s týmto preukazom mať nárok na mnohé zľavy a výhody. Karty budú platné od 1. októbra a záujem o partnerstvo tohto programu vlády Srbska zatiaľ prejavilo okolo 350 podnikov spoločnosti a maloobchodných reťazcov. Nárok na získanie takého preukazu má 1,7 milióna občanov Srbska. Dôchodcovia môžu podať žiadosť o vydanie karty v každej pobočke pošty, v pobočkách Republikového fondu penzijného a dôchodkového poistenia, ako aj na webových stránkach tohto fondu. Podľa informácií z podniku Elektrodistribúcia Srbska, zajtra v čase od 9. do 13. hodiny ostanú v Starej Pazove bez elektrickej energie užívatelia v ulici Jána Husa od ulice Božka Buche do konca ulice. Technická škola v Starej Pazove čoskoro bude mať nové priestory. Výstavbou novej budovy získajú moderné učebne, kde na jednom mieste sa bude nachádzať všetko potrebné, čo patrí k jednej súčasnej modernej škole, a to je aj telocvičňa, tréningové centrum, dielne, dokonca internát a poligon, kde budú vodičské zručnosti nacvičovať žiaci, ktorí si budú robiť vodičský preukaz, povedala riaditeľka technickej školy Zorica Kešeľová. Obec Stará Pazova má veľmi dobrú spoluprácu
spoluprácu so spoločnosťou MTU, ktorá pomohla aj pri vybavovaní dielni technickej školy, aj pri rekonštrukcii a spolupodieľa sa aj na výstavbe novej budovy technickej školy. Vyhlásil to predseda obce Stará Pazova George Radinovič. Ten ďalej upresnil, že aktuálne sú v príprave technické dokumenty a vybavovanie stavebného povolenia a od októbra by sa malo začať s prácami. Projekt so spoločnosťou MTU je len jeden segment, v ktorom sa obec aktívne podieľa na zveľadení technickej školy, v ktorej sú otvorené nové študijné smery, a to zámočník, zvárač a operátor strojového obrábania. Od konca júna do začiatku októbra trvá sezóna zberu listového tabaku. V Golubinciach sa tomuto odvetviu venuje asi 30 rodín. V máji a júni mali na poliach veľa zrážok a vlahy, no potom nasledovali vysoké teploty a sucho, nakoniec nečas a búrky. O výnosoch je ešte skoro hovoriť, povedal pre RTV Stará Pazova pestovateľ tabaku z Golubiniec Nebojša Tubiť. Tabak má zasadený na ploche 34 hektárov. Odber má dohovorený s firmou Japan Tobacco International, ktorá tohto roku zvýšila odkupnú cenu o 30%, čo pestovateľov potešilo. Veľkým problémom je však nedostatok sezónnych pracovníkov a preto je zber najstresujúcejším obdobím v roku. Sezónni pracovníci prichádzajú najmä z oblasti Bujanovca a Kostolca. Práca nie je fyzicky ťažká, ale začína sa na svitaní, pretože zber sa nemôže vykonávať počas horúčav. Na pole sa vchádza ráno okolo 4. hodiny a končí sa okolo 9. Pravidlom je, že sa oberajú len 3 dolné listy a takto ide až do prvých mrazov. Počet pestovateľov tabaku stúpol oproti vlaňajšku o 5% a v staropazovskej obci je tabak celkovo na rozlohe 700 hektárov. V čase od dnes do soboty 26. augusta sa na území staropazovskej obce bude vykonávať postrek zo zeme aj zo vzduchu proti dospelým formám komárov. Postrekovať sa bude v miestach Staré Bánovce, Nové Bánovce, Surduk, Belegiš, Stará Pazova, Golubince, Nová Pazova, Krnešovci a Vojka. Postrek sa bude realizovať denne v čase od 18. do 22. Ak k tomu bude prijať počasie, v prípade nepriaznevých podmienok sa presunie táto akcia na iný termín. Biocid, ktorý sa používa, je Deltasect 1,2 ULV. Upozorňujú sa včelári, že tento prostriedok je pre včely toxický a preto treba presťahovať úle aspoň 5 km od spomínaných miest. Účinok biocidu trvá 3 dni. Srbský tenista Novak Djokovič tretíkrát v kariére získal najvyšší titul na Masters v Cincinnati, keď vo finále po 4 hodinách hry zdolal Španiela Carlosa Alcaraza 5-7, 7-6, 7-6. Masters v Cincinnati sa hral o hlavnú výhru vo výške 6,6 milióna dolárov. V druhom kole srbskej ligy skupina Vojvodina vo futbale v podunajskom derby v Nových Bánovciach o Mladinac pred plným štadiónom prehral 3-0 s podunávcom Belegiš. Rovnako 3-0 jednota v Starej Pazove prehrala so Slovenom z Rumy. V druhom kole Vojvodinská liga skupina Juh Radničky na svojom štadióne v Novej Pazove remizoval 0-0 so Sláviou Nový Sad. Dunaj v Starých Bánovciach tiež bez gólov v zápase s Hajdukom z Divoša. Jadran z Golubiniec zvíťazil nad Indexom Nový Sad 1-0. A ešte druhé kolo Sriemskej ligy Sremac Vojky v Nových Karlovciach prehral s Poletom 4-3. Zajtra horúco, slnečno, bez mráčika, hodnoty na teplomery od 19 po 36 stupňov a vietor mierne zafúka najmä zo severu a severovýchodu. Aj ďalšie dni bude sucho, jasno a teplo. A ako bodka meninové mená, ženské, oslavujú dnes Jana a Ivana, zajtra Františka. To už bola posledná informácia pondelkových správ. Dovidenia zajtra.